Keď čítame o živote veľkých svetcov, často sa v našich srdciach vynorí túžba žiť podobný život svetosti. Akýmsi spôsobom vnímame túžbu duše, ktorá chce nadobudnúť stav, ktorý jej patrí. Keď si však uvedomíme, že tento cieľ nemôžeme dosiahnuť nejakou drobnou aktivitou v rámci nášho voľného času, ale že si to vyžaduje naše úplné nasadenie, ktoré podstatne mení mnohé zaužívané spôsoby života, tak sa tejto túžby, hoc aj s určitým smutkom, vzdávame. Princípy duchovného života však nemožno obísť. Svätý Izak Sýrsky odpovedá na otázku, čo je čistota mysle, takto. Čistota mysle je pohrúženie do božských vecí a to prichádza po cvičení v čnostiach. Svätý Izak neponúka žiadnu skratku k dosiahnutiu cieľa. Spolu s ostatnými učiteľmi duchovného života zdôrazňuje cestu askézy, cvičenia v čnostiach ako nevyhnutnú podmienku prerast. Nezakrýva, že ide o dlhý a priam heroický zápas, ktorý človek zvádza s vášňami. Nedávno som sledoval prednášku o novej evangelizácii. V diskusii, ktorá nasledovala, kňaz dostal otázku. Čo je podľa vás dôvodom vlažnosti, ktorú vnímame v živote kresťanov? Jeho odpoveď zaiste prekvapila mnohých. Povedal, nedostatok asketického života. Za posledných 50 a 60 rokov dôležitosť askézy v duchovnom živote nebola patrične zdôrazňovaná, ba niekedy ani len spomenutá. Predstavte si, že by vás teraz niekto poslal na olympijské hry a očakoval by, že získate zlatú medailu. Určite by ste odmietli, lebo viete, že takémuto závodu predchádza niekoľkoročný tvrdý tréning, ktorému by ste museli všetko v živote podriadiť, aby ste mali akú takú šancu vyhrať. Podobne je naivné si myslieť, že bez askézy, teda tréningu v duchovnom živote, budú naše farnosti plné šampiónov vo viere, plných zápalu a svetosti. Myslím si, že jeho odpoveď vystihla podstatnú časť riešenia problému, ktorý bol nastolený. Túžba po svetosti môže byť umlčaná, keď si uvedomíme, čo všetko musí byť v našom živote najprv pretransformované. Ak si však uvedomíme, že ten cieľ je reálne dosiahnutelný, ak použijeme správne prostriedky askézy, tak potom s Božou pomocou sa zdá odhodláme k tomuto tréningu.